Takže vítajte pri ďalšom videu. V dnešnom videu si predstavíme jednu zombieru. Je to Deathly Stillness. Je to hra zo Steamu. Je to v skúšobnej beta verzii. Sú tu asi 3 mapy. Ja osobne som ju minulý rok hral. A môžem povedať, že hral som ju asi 5 minút, pretože tu mala táto hra veľmi veľa chýb. Sekala sa. Neišlo to tak dobre. Takže musel som ju na čas odinštalovať, ale čo som pozeral, vývojári pracujú na tejto hre, teda aspoň si myslím, pretože je veľa updateov, čo som čítal na Steame, takže opravovali nejaké peče, hral som už asi 10 minút, jedno kolo, hra sa vôbec nesekala a fungovala celkom pekne. Takže poďme si pozrieť klasické nastavenie, máme tu jazykové nastavenie, to je len angličtina. To je čo, japončina, čínština, neviem, tu máte FPS-ka, framey, ja to znižím na 60, nech to máme pekne, nech to neseká. Kontrol je tu, myš, senzitivita, video, klasika, všetko na high, to je perfektne, tu máte audio, máme to vlastne všetko pekne, to máme right, tu máme klasické ovládanie. Aplikujeme tam naspäť. Vodúce, tu je vlastne Jenny a Cheng. Teda, pardon za výraz, môžem vysloviť, je to vlastne vývojar tejto hry. Gratitude, a to máme to, neviem čo je. A ideme teda do hry pozrieť, či funguje alebo nie. Máme tak, ešte si vyberieme charaktery, máme tu mužov, ženy, klasické, fajnové, pikantné mody, ale zatiaľ hrať nebudem, pretože mi to YouTube dá ako, že to nie je plnoletý content. Alebo víte čo? Dáme si túto slečnu. A nie, ktorú si dáme. Dáme si túto slečnu zelenú. Uvidíme, jak sa to bude dariť. Štrílať zombikov? Takže poďme na to. Vybereme si zbraň. Dáme si túto Scarifla, tu som predtým hral, to je celkom dobré ovládanie, dáme že next, vybereme si mapu, dáme highway. Takže poďme na to. Start. A ideme štrílať zombíkov. Dáme si upravím kamerku ešte, pardon. To sme už videli, to nepotrebujeme. Máme tu zombíkov. Takže máme sunda 30 zombíkov, máme tu takúto krásnu slečnu. Wow. Ešte aj súva, ukázka, slečnika. Dobre, takže pozrieme si voľaké náboje, či tu máme. Nemáme tu nič. Ja prvý raz, keď som to hral, absolútne som nevedel, ako sa to hrá, čiže som dva razy aj zaučal, ale tak. To nič nerobí, nič nepokazí, ako sa hovorí. My nazbierame náboje a môžeme ich vyraziť na našich kámošov. Náboje sa tu valajú všade tade po zemi. Ukáž, poď. Môžem povedať, že tí pače vlastne updatey opravili všetky tiery, pretože tuto keď som hral, tá hra sa mi neskutočne sekala, ale že neskutočne, nevedel som dohrať prvé kolo. A to je pravý, to je luxusne sa to teraz hrá. Ale škoda, že sú len 3 mapy. Jak spadajú. Dostane sa podobá, akože zo začiatku to poznáte hru Left 4 Dead, tú hru milujem a už som strávil asi 120 hodín. A to som prešiel, wow, kde ideš? Poči, to je no. Aj. Majiteľ.
tak to ľudí skáča. Kde som skončil jaj? Že v Left 4 Dead som strávil nejakých 120 hodín. Len to má série, že ja ľúbim hrať kampane. A tých kampaní je tam akože dosť málo. Nie, ale rozmýšľam, že budem hrať aj akože za ostatné kampane, pretože ešte je tam čo hrať. A dá sa tam hrať aj multiplayer. Takže rozmýšľam nad tým, buď spravím nejaký ten múťah, že by to by mal záujem. By sme si mohli zahrať na YouTube. Jak sa to poví? Na YouTube uľaký ten pod. Ale len kto by chcel. Neviem, aký bude záujem o to, keď sa svoj TikTokový a YouTubeový kanál ešte len rozbieha. Zela... Kámo, ty sa ináč lepíš. A ešte tam zatiaľ akože veľa fanúšikov nemám. Rozhodol som sa, že budem točiť hry, pretože ma to dosť baví a vidím, že mám mladšie publikum, čo sa TikToku a YouTube týka. Takže kto by mal záujem, môžeme si niekedy spôsobiť. Left 4 Dead! Samozrejme, ja tie kampane už mám prejdené, takže... Viem, kudy a čo a ako a kde. Ale tak, záleží to na vás. Máme tu tak tú krásnu kočenu, jak ju nazveme? Lucy? Máme ju volať Lucy. Lucy má fajnový zelený kraťasky, to je také že na uvoľnenie. Aby sme si že pekne oné. Pokochali sa ženskými krivkami. Ty vás to čo? Pozbíramo všetky náboje. Ešte pozrieme tuto, či niečo nie je, pretože náboje sú tu všade okolo. Len je, že musím sundať ešte 9 zombíkov a mám 248 náboj. A tí zombíci, tí náboje žerú jak naozaj. No a na to, že táto hra je zdarma a je beta testujoký hed. Veľká hetka. Beta testujoký. Kámo, sa nestíhaj. Nepomôže ti to. Celkom dobrá grafika. Už to je taký mladný troška viac. Hej, kde ideš? Ty koksu ten vode vyjakého chvíľa. Kde ideš? Ešte traja. Kámo, neotáčaj sa. Uuu, ďalšia hetka. Uuu. Dobre, dobre. Wow, muselo boleť. Takže dámy a páni, to máme prvú mapu. Ideme sa pozrieť na druhú. Dáme si druhý charakter, teraz by sme si mohli dať... Mali sme slečnú zelenom a teraz si dáme takúto retróny služobná a dáme slečnú modlom. Dáme next. Dáme čo? AKčko, AKčko dáme. A dáme si village, druhú mapu. Takže poďme na to. Zaroším Scavenger. No dobre tedy. Máme druhú mapu. Aj o, tu sa daj šmeť. Jebaj sa to byto musím do dole. No tak to určite zaučím, už to vidím. Bojem tam som mal 30 zombíkov. Koľko máme nábojov? No celá
To mi moc nepomôže. To vlákačko žere náboje jak naozaj. Ale tak uvidíme, že si tým dá robiť. A to nejaké úplne náboje. Ale to sa mi ľúbi, že po tejto mape, že sa môžete motať. Kámo, to bolelo aj mňa. Nič nevidím. No ale tak toto... Je. Ale to je na piču toto. Lebo tu behajú. Musíme si nabiť. Ale už som to dole štyro zombíkov. Ty kokso. Tak tu sa schovávalo voľa koľa zombíkov. Ja, 7 zombíkov je zatiaľ dole a vytrval som ich koľa. Slečna, prepáč. Ja som to tak myslel. A ja nemusím hľadať zombíko. Všetci zombíci si nájdu mňa. Mám 41 zombíko, ešte treba dostať. A volaj tu. Hovorí. Všetci zombíci si nájdu mňa. Ja ich nemusím hľadať. Ďalší. To takto pôjde ďalej. Pekne pomaličky si to aj vyčistíme. Ahoj hoži. Wow. Tam to breakuješ. Márnosť ďalej. Kopeta AK-čka. Pre istotu. Tyko, ale to rozhranie nádherné. Na to, že to beta testovaní. No kde si? Kade dojdeš? Paradička, tu by som sa vedel. Asi to tu všetko vystredil. Viem sa tu vystredil. Pekne pozrieť. Čo aj ako, ako tu vyzerá, ale... Film môžem povedať, že grafika, no jasne, grafika je nádherná, no kade ideš? Oh. Parádička, ale už nemám moc nápravka, môžete sa ukludniť. Musím si to tu vidieť. Kade, kade? Tak ale! Poď, poď ešte. Poď. Počujem ťa, ale nevidím ťa. Kde si? Na 100% útok. Pôjdem ťa pozrieť a tam bude. Na ja? Mám ísť hore? A pôjdem hore, tam budú. Určite, ale... Kámo, nesmiem. Už nemám moc nábojov. Lahni. Už 27 zombíkov. Môžem, hehehe. Mám len 30 nábojov. Toto ma bude sakramensky štvať a tu mám ešte, to by som chcel spraviť ešte aj tú tretiu mapu. Tak.
samozrejme. Jau. To bolelo. No nič, ale musíme nájsť náboj, lebo už ich veľa nemám. Jak ho obejsť? Ja si tak túto lobom. Späť nábojov. Ty vágo. Ja to nedám. Nemám nič! No tak toto bude zlé. Tak to to bude zle, a tak dostanem sa ešte. Tak ale! Jaj! No, už si spokojný? Málo nábojov. A veríš tak, ideme asi nazbírať náboje. Potom sa budeme púšťať do fajtu. Red light, butter cup, recovery load, perspective switch, movement, jasne, ale čím mu dám do držky? Nemáš tu nič? No tak ale to studujeme, to beta verzii táto. Beta verzii a pojdeme, asi to tu prejúrime, aby sme našli náboj nejaký. Keby mi ich aspoň ukazuje, že kde sú, ale ono mi ukáže až kúsek od stále v tom mysle, kde som. Čo sa mi nelúbi, lebo prehrať to nemusí teraz a kde si? Nenájdem žiadne náboje poradne. Mám 50 zombíkov a málo streliva, takže... Aby si, devče. Nemáš ani lekárničky, nič. Máš tu len náboje a to je všetko. Pôjdem čo do hore a dostanem na bučku. Že chlap? Takto tu máš náboje poschovávané. Ani dvere nemôžeš otvárať. Jo, čo tu kašle. To robím druhýkrát. Som vedavý. Koľko nábojov mi ostane, alebo koľko zombi po bane. Super. Takže dáme to asi na štým. Dáme náboj, však odhal to som došiel. Tu troška pohnieve. Musím to schovávať. Tak, neskutočne otravný zombíci. A uvidieť. To by stelo na hetky. Môže už nemám ani veľa zdravia. Kebyže idem na hetky, musel by som mať inakšiu kúšku. Kde si? Počujem ťa, ale nevidím. Kde si? Mi líbi toto.
Huhuhu. Tento dostal. Aby si rýchle. Spravíme si preklad. Neutrafil som ho do hlavy. Taká práce. Musím lepšie zameriavať, alebo také volačo. Aha. Pozri. To by bola dobrá snajperka. No a jasné, akože imaginárne sloje tam. Márne. Tak to bolo. Ďak ale! To nemyslíš vážne toto, vážne? Vážne? Ticho, ty nemáš ani lekárničku, nič? To je na pigu. Na to testovanie. Ale čo to dám? Čo to dám? To pôjdu všetci zombi, to pôjdu dole. Dobre, načítaj to znova a ideme. Do aj toho veľkého domu by som chcel. Tam by sa malo daj volať, čo vyhúť. Tak, pomíňaj si náboje. Mne na začátku. Super. Tak ale! Jasne, to je to moje. Nedávam si bacha na muníciu. Taký sprostý zlozvyk. Do každej jednej hre, čo takúto hra. Nikdy nehľadím, koľko mám munícii. Kde si? Daj ale! Ešte len jeden na zombíkov palo. Kde si? Jasné, že sa zdraví neobnovuje. Ja tu zase zaučím, už to vidím. Tak čo by som čakal, tá hra je len beta testovaná. Takže... Hoši... Keď ma to čo zabijem, tak kašle na to. Tam je to zase náboje. Super. Wow, to bolo tesné. Wow, to bolo tesné. No, kde ste? Čakám na vás.
Koľko sa toto boli pekné headshoty. No. Keď to takto bude dál, budem celkom spokojný. Asi som voľa koho nasral. No poďte, moji hoši. Pekne pojeno. To sú zvuky normálne, počuje z každej strany, ale nevidíš. To je na figu. Ale ja by som sa potreboval dostať múte. Kde si? No poď! No poď! Koľko sa to bolo nádherné! Tam mám náboje, musím si ich zebrať, lebo už to vidím, že tu zaučím. Zase! Tretí krát! Pekne. Nemám veľa zdravíčka, teda to vám poviem. A ešte musím sepaliť 16 zombíkov. Normálne sa bojím ísť ven. Ty, na jeden hit ma dal. Ja to už nejdem robiť znova. Nie, nejdem. Taká práce. Takže to bola Deadly Stealing hra. Kto chce, môže si ju stiahnuť. Nájsť. Na Steame. Môže sa jedovať pri nej. Strieľať zombíkov, ako ja som sa jedoval. Takže díky, že si sledoval toto video. Daj odber, aby ti žiadne nové videá neušli. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau. Alebo možno ešte pri tejto hre. A vidíme, jak to len dohrám. Zatiaľ, čau.